Už je? Hej. No, Však tak, ak hej, tak ďalšie leto si idem robiť. Hej, ale to je blbosť, lebo budeš musieť jazdiť za starším. No, a čo podelka, je kameň. to, že budeš musieť, a čo keď budeš, ale užije si to parádne, more. No a... Naučíš sa v 18 tomu budeš jebať, ak budeš chceť. Čiže ja už aj teraz. 17 nabere skúsenosti, more. 18 medzi zámky trušil sa mi 220. More, teraz budeš letiť, ty. To skorej a je to, more. Ja tu mám dvojtehlu Bacha LP. A mňa už fotor párkrát nechal. Už vyskúšaj si. Ja som nejak tu zatiaľ na ťažkých strojoch. Som jazdil už na 5 autách, čo mám doma. A je to na kokot. Naga tu ten má doma celý autobazár, pán. To sú týždne. Celý autobazar. Tu je. Ja ti kokos autobus mám a vodický ešte nie, chápeš? To zvyky malé takých prípadov. Ty pána. LP, dávaj Bacha. Za autom. To čo bolo? Z boku. Napravo, podolka. Tak ale nikto mi nič nepovie, ne? Jaký retard dvojstrižka má cekuje berku, čo je? Napravo. Aha, aj naľavo, čo? Nevadí. Za autom. Je. Ty pána, jak to obeháva? S týmto mi dal headku. No máš debil. No, aha, okej, Hlavu. hacker. Tak len tam skočil, hej mi dal hlavu. Skútek, útek. Aj Darchin sa nevie na tie schody. Pána! Mu tam ho rozdebujú na sračky. Roznesú po celej miestnosti. Hoj hlave, máš 40 HP, lol. S nožom šprintuj, presne tak. Pôjdu ti hore asi. No choď dole, lol. Máš väčšiu šancu než kempiť teraz, no debila. Budú skôr tankov než tu. $100,000 má. Naga, to ty si videl film, že Zajceva, on potom si zdal to meno. Ale som to videl už veľmi dávno. Vasili Zajcev, ja som o ňom čítal. Aj normálne v skutočnosti, aj o puške. Aj kde je pochovaný, kde je vystavená jeho puška. Mosin Nagant, vyrobená 1889. Rusko-fínska puška. Mosin Nagant.
Ten Nemec má dobrú pušku. Pero to si maximálne postaral. 3 sekundy. Tak určite... Á, na base sú. Veľký mach, nebej sa schovajú. Čo je? Á, to mi náboj musím prebiť. Čo je? Sakra. Už som ťa dal díglom. Neklam. Už by si padol ešte sekundu. Ja celkom dobre basu má tá pesnička, počúvajte. Dvaja cez kanceláriu. Na! Fulion, tam hore. Oh, Ešte jeden. obidvoch naraz. Postavili sa za seba retardy. Sú pri diere niekto? Neviem, ja som dal pri diere, oné, tú dvojtehlu. Tankovník, dvaja. Ty Julian, kokos, s kým sa- traja v tankovni boli, jedného som dal. Čo dám ty? S kým sa rúbeš? Dvaja v Nie, ja tankovni, si budú vystrelal tam. na dieru. Jaj. Nikto tu není. On vyšiel vonku. A traja boli v tankovni. Tam vidíš, tam niekto po ňom strieľal. Ja som mu zabil. Ešte jeden tam je vo lede. Nič. Poďte von, ona z druhých dverí. Podolke, ja ti budem hovoriť na nejaké kempy, aby si tam nenabehol, aby ťa nezabili. Julian, choď z ľavej strany od nášho baseu. No, ide. Na našom base. Dobre, nestihol som ho zabehnúť. Vidíš. Podolka, poď so mnou cez tankovňu. Ja som dobrý kokot. To si kedy si ešte, ale teraz. Ach kurva, poď mi pomôcť. Teraz ma dal to dvojtehla, vybehla až ku mne, u nás na besie. Pekne. Ne. Ja som mi mohol dať hlavy, ja som strelal do ryti. Tam, Fulion, tam, za tým okienkom. Hej, tu boli. Joj, do ryti. Aspoň troch daj. Pomaly. Napravo na besi! Na besi, AFK. Ježiš! Čo robíš, do piči? Prehoď, nabij rýchlo. Preď. Nabij rýchlo. On to dá, on je Išla skill. doprava. Nestrieľaj furt. Počkaj si. Čaká na teba, chod cez tankov, dole. Aha, to je ten posledný, toho dáš. Ty kokot, čo to bolo, hej? Nie je tam. Tam je. Hore! Ojo. Dáme again, ne?